Vaječným pokrmom patrí vaječná tlačenka, na ktorú môžeme použiť vajíčka z veľkonočnej výslužky. Na prípravu budeme potrebovať sterilizovanú zeleninu v sladkokyslom náleve, 1 balíček želatíny na vaječnú tlačenku a aspiky Dr. Edgar, ktorá sa vyznačuje mimoriadnou tuhosťou, nálev po odkvapkaní zeleniny, prípadne doplnený vodou, 5 natvrdo uvarených vajec, mäkkú salámu, majonézu, pol kávovej lyžičky soli, štipku korenia. Ďalej potrebujeme formu na srnčí chrbát, potravinárskú fóliu a sitko. Na prípravu tlačenky necháme sterilizovanú zeleninu dobre odkvapkať na sitku. Želatínu podľa návodu na obale necháme napučať v náleve zo zeleniny, prípadne doplnenom vodou, 10 minút. Väčšie kúsky sterilizovanej zeleniny, vajcia a salámu nakrájame na veľmi malé kúsky. Zmiešame s majonézou, osolíme a okoreníme. Za stáleho miešania želatínu zahrievame, nevaríme až do úplného rozpustenia. Mierne vychladnutú želatínu zmiešame s pripravenou zmesou a nalejeme do formy vyloženej potravinárskou fóliou. Dno formy môžeme vopred vyložiť do mozaiky, napríklad kolieskami nakrájaných vajec a plátkami šunky. Vaječnú tlačenku necháme v chladničke najmenej 3 hodiny, ale najlepšie cez noc stuhnúť. Vaječnou zmesou môžeme taktiež naplniť silikónové formičky, vypláchnuté studenou vodou. Stuhnutú tlačenku vyklopíme z formy, odstránime fóliu a nakrájame na plátky. Podávame s čerstvým chlebom alebo iným pečivom.